a tých veľtrhoch ste už možno počuli, ako si spomenula ten Canton Fair, to je asi najväčšia výstava v Číne, ktorá je každý rok. Ale každopádne aj vo Vietname, aj v Ázii, aj v Indii, aj všelikde sú ďalšie výstavy. A to si predstavte, keď ste boli v Inchebe v Bratislave, tak to je jak Incheba, len proste 100-krát väčšia v rámci tých výstav. Keď sa už chcete zaoberať tými vlastnými produktami, vlastným importom, že už to nechcete robiť iba cez tých Poliakov alebo Turkov alebo niekom inom, je dobre investovať jednak peniaze, ale aj čas a ísť priamo na tú výstavu, lebo vy môžete stráviť hodiny, desiatky hodín brousovaním na internete a nakoniec sa 3-krát oklamete a 2-krát to nebude to, čo chcete a nebude to tá konkurenčná výhoda. Ísť na tú výstavu, akože s niekým ako s Infinity Standard alebo s Myškou alebo s niekým iným, je najlepšie tam neísť sám, ísť tam s niekým, kto sa tam už vyzná. Ono to stojí, že 1000 eur tam ísť. Aj tie letenky a hotely, všetko to akože vedia zabezpečiť za vás, že vy tam idete v princípe na výlet, potom si už platíte len jedlo alebo niečo podobné. Nie je to lacné, ale keď sa na to pozriete z dlhodobého hľadiska a z toho, koľko ušetríte času a koľko inšpirácie a nápadov tam dostanete, tak ja keby som mal e-shop, tak tam chodím každý druhý rok, alebo každý rok na nejakú inú výstavu a inšpirujem sa, lebo to je taký príklad, ja neviem, tu boli tie, jak sa to volalo, hoverboardy, ktoré boli na vozenie, fidget spinnery, ja neviem čo, aké modné vlny. Predpokladám, že tieto tovary boli rok predtým, ako to bolo na Slovensku, alebo 2 roky predtým, ako to bolo na Slovensku, sa to dalo vidieť na tých výstavách, nie? Presne tak, ako my sme tam vtedy aj boli a dokonca boli s nami aj klienti, ktorí to nakoniec dovážali. Takže je to veľmi zaujímavé vidieť tie trendy, len treba si vybrať nie len akože cool produkt, ale produkt, ktorý budete vedieť aj predať, lebo pridaná hodnota e-shopu je vlastne hlavne v tej marketingovej komunikácii a veľakrát sa klient, ktorý robí napríklad v stavebníctve, nadchne pre nejakú elektroniku a potom musíme odhovárať, že máte v tom expertízu, máte tam zákazníkov, viete ako na to? A nakoniec, že nie a rozhodne sa pre iný produkt, lebo ono tam denne vidíte kopec tovarov, ktoré chcete doviezť, ale vždycky si treba položiť tie správne otázky. Čiže my sme tam aj nie len akože, ako organizátori, ale pomáhame im aj s rokovaním s dodávateľmi, aj im urobíme cenové kalkulácie, aj overíme dodávateľov a aj sa im snažíme poradiť. Čiže niekedy je to náročné, lebo keď je veľa klientov a všetci zrazu chcú to isté a pri každom musí človek povedať, že nemôžeme povedať, že tuto sused z tretej izby ide dovážať to isté, čiže my musíme byť nestranní, ale akože nakoniec si to väčšinou rozmyslia a zostane vždycky jeden, ktorý robí to, čo chcel a ostatní si nájdu niečo iné, lebo tých možností je tam strašne veľa. Ja som chcel ísť pred pár rokmi, ale potom som si povedal, že pre moje duševné zdravie bude asi lepšie tam neísť a nevidieť tam vlastne to všetko, čo sa dá robiť. Ako spomínala Miška, jedna vec je, že tam je nejaká vec, ktorá sa vám strašne páči, že je užitočná, ľudia by to mali radi, ale keď neexistuje ten dopyt po tom tovare, neexistuje to kľúčové slovo, ktoré by ľudia hľadali, neexistuje nejaká potreba, ktorú by tým vyplnili, tak je veľmi ťažké to marketovať. Je ľahšie ako keby ísť do toho s tým, že už mám nejaké bestsellery alebo idem po nejakom tovare, ktorý sa už predáva, ale viem, že ho viem získať, dajme tomu, výhodnejšie alebo urobiť si nejakú vlastnú značku alebo vlastnú komunikáciu, alebo mám nejakú expertízu, som hyper vyskilovaný v kosačkách, tak si urobím vlastnú značku kosačiek, ale fakt, že keď donesiete niečo nové, ako boli fidget spinnery alebo tie hoverboardy, ono to dobre vyzerá, lebo to každý bliká to, je to zábavné, ale proste vytvorí ten dopyt na tom trhu a potom to uhendlovať tým, že vy to musíte potom, keď by sa to náhodou rozbehlo, tak musíte mať kapitál, musíte to dovážať, musíte to servisovať, musíte mať záruku, musíte mať všetko. Ono ľahšie sa povie, že kúpim to za 30 a predám za 200, ale čo je medzi tým, to už je často problémom a to je aj tá vaša pridaná hodnota, že vy viete povedať ľuďom, že toto sa stalo tomuto, toto sa stalo tomuto a ja viem, že sa vám to teraz páči, ale vyspíte sa na to. Presne tak. Lebo niekedy je to fakt zaujímavé a najmä keď sa strieľa, že jeden deň chceme robiť CNCčka, druhý deň budeme dovážať hračky, tretí deň žiarovky, aj také sme už mali. Čiže ono treba si upratať tú hlavu a vždycky hovoríme, choďte radšej dvaja za tú
firmu, nech vám ten druhý povie, že toto je hovadina a radšej sa na to vyspite a nie, že 30 rozličných tovarov. Niečo, v čom máte expertizu a čo viete akože predávať s tým, že sa za tým budete stať. A na tie veľtrhy sa ako chodí? Že tam idem na týždeň na výlet, proste odletím z Viedne a potom o týždeň priletím a celý čas tam riešim tú výstavu, alebo to viem spojiť aj fakt s tou dovolenkou, že už keď som niekde pri mori, tak idem k moru, alebo ako sa k tomu môže pozrieť ten potenciálny návštevník? Máme rozličné požiadavky, ale akože štandardne to robíme tak, že sa chodí na nejakých 8-9 dní aj s letmi a ten veľtrh je zvyčajne 5 dní, čiže 5 dní sme akože natvrdo na veľtrhu od rána do večera a vybavujeme vlastne tú komunikáciu, riešime dodávateľov, no a potom večer sa vždycky snažíme spraviť nejaký kultúrny program, aby človek mal aj pocit, že tam v tej Číne alebo vo Vietname je, čiže zoberieme ich na nejakú super večeru, ochutnajú škorpióny, čreva. Akože závisí od toho, že čo klienti chcú, ale väčšinou povedia, že chcú, lebo sú strašne takí, že áno, my to dáme, toto musíme vyskúšať a potom, keď sa to objedná, tak sa na to pozerajú a doťahujú sa, že ktorý to vyskúša. No a snažíme sa ukázať aj kultúru a vždycky tam máme nejaký 1 alebo 2 dní, kedy ideme aj na výlet mimo to mesto, kde sme. Bohužiaľ, tie veľtrhy nebývajú v mestách, kde je more, takže, ale mali sme aj také požiadavky, že riešime len letenky napríklad tam, lebo oni potom idú do Thajska a podobne. Čiže je to individuálne, ale akože snažíme sa aj z kapacitných dôvodov mať nejakú štruktúru pre všetkých a potom, keď niekto má špeciálne požiadavky, tak sa to dá vždycky nejako dohodnúť.